Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam zo Zvolena, zo sídliska Zvolen Západ, konkrétne ulica Karola Šmidtkeho. A rád by som vám predstavil pekný trojizbový byt s zmenenou dispozíciou, úplne novou kuchynskou linkou a klimatizáciou. Ak vás niečo takéto zaujíma, poďte sa naň pozrieť spolu so mnou. Nech sa páči. Tak ako sa vám páčil tento byt, priatelia? Je to pekný trojizbák, izby sú nepriechodné, teda tie dve, takže je vhodný aj na ďalšie prenajímanie. A ak vám nevadí, že nemá balkón, tak tá klimatizácia, kuchyňa a kúpeľňa to môžu vyvážiť. Takže ak budete mať záujem o obhliadku naživo, volajte, píšte Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo mail igor@ambrozy.sk. Teším sa na vás. Pekný deň.